nepredbiehajme, lebo teraz už prichádza Mirko Kisty. Dievčatá sú nachystané, hudbu máme tiež, hudobníka, ktorý to všetko zabezpečí. Tak Mirko, ideme na to, držím palce a všetci verím, že sa postavíte a budete spolu s nami tancovať Karičku. Ďakujem pekne za slovo. Tak, dneska sme tu opäť preto, aby sme si vyskúšali, či sa nám podarí aj tento rok zdolať rekord a či sa nám podarí spojiť michalovských folkloristov, či už profi, alebo amatérskych, alebo len laikov, do jedného veľkého kruhu, ktorý sa nás úplne volá Karička. Tak v prvom rade, a to najdôležitejšie, čo bude, my budeme potrebovať teraz, aby sme ten kruh, tú Karičku, zorganizovali. Takže ja poprosím, aby sme skúsili okolo tejto fontány a popred tieto lavičky sa zgrupiť do takého kruhu veľkého. Takže poprosím vás, súbory, aj týchto kamarátov z Ukrajiny, môžete prísť kľudne sem. Aj sa k nám. Zatiaľ si môžeme vyskúšať akordeón, ako nám to pôjde. Akordeón nám ide, vyskúšame si spevačky, či fungujú. Pokryli sme sa. OK, ešte nebudem potrebovať. Vidíme si bližšie, nemá čo. Dobre. Super, super. Zapojte sa sem, kľudne ďalší. Slečný, super. Tam spotujeme, parada. OK, spustím. OK. Ešte sme sa nespojili úplne. Ešte máme ďalších folkloristov. Jurošikovci, pripojte sa. A ľudia, ktorí sedia, nepridáte sa? Poďte k nám. Zapojme sa. Dobre, poďte Jurošik, pripojte sa. Smelo. Ešte tam máme ďalších folkloristov. Chvíľočku musíme počkať, nech sa nám Karička uzavrie. No, ja mám pocit, že nás je dneska naozaj hodne. Že ešte nás tu asi toľko ani nebolo a ďalší stále prichádzajú. Ešte si viašu stuhy, parádne dzevky z Jurošika. OK. Ešte chvíľočku. Toto nám stále trvá dlho. Sľubujem, že Karička bude jednoduchá, krátka a rýchla. Dobre, spojme sa. Skúste sa teraz posunúť ešte. Keď na mňa pozeráte na javisku, tu som, s tou doskou v strede. Posuňte sa, chlapci. Tam, spojme sa. M-ka, spojte sa, z nej bude také dobre. Super, dobre. Dobre, tak možno ma vidíte, pokiaľ sa dá aj z druhej strany. Budeme teraz začínať prvou piesňou, ktorá bude, že mám fraji a mám že. Dievčatá, poprosím, aby nám ju najprv zaspievali. Slova budeme zrejme poznať všetci. Mám frajera, mám že, ktože mi rozkáže, hej, keď chcú, pobočkám ho na sypanej draže. A takisto aj druhá slova, sypaná dražočka, od nás doma Jira, hej, sypali ručky mojho frajera. Takže skúsme si to všetci zaspievať, aj tí, ktorí tancujeme, najprv len spievame. Takže, nech sa páči. A teraz si povieme, čo k tomu budeme potrebovať. Takže určite budeme využívať úplne najjednoduchší krok a to je jednokročka s posunom do ľavej strany. Každý dvihne ľavú ruku. Každý dvihne ľavú ruku. Super. OK. Takže do tejto strany budeme začínať. Najprv si ukážeme, čo takže. Najjednoduchšia jednokročka a keď začne refrén, hej, keď sú pobočkám ho, tak začneme kráčať pomaličky. Chôdza. Teraz si vyskúšajme len jednu kročku vľavo, 3 a krok spolu, krok spolu, krok spolu, krok spolu, krok spolu. A teraz začneme kráčať ľava, prava. Kráčam, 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 kráčam. A teraz začnem rýchlejšie kráčať. Tap, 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 tip, tap, tap, super, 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 super.
A teraz, že zastavíme všetci a teraz pozerajte na mňa a zastavíme tak, že vyskočím na pravej nohe, hop, pam, pam. Ešte raz si to vyskúšajme a hop, dup, dup. Taký poskok, poskok, dupnem, dupnem, sedem a hop, pam, pam, sedem a hop, pam, pam. Ej, keď sú pobočkám ho nasýpanej, hop, pam, pam. Ešte nám zaspívajte refrén 3 a priprav sa, 7 a hop, super, výborne. A teraz si to skúsme spojiť, takže dievčatá nám to zatiaľ ukážu, túto prvú melódiu, 3 a takže toto je tieto kročka s posunom ľavo. Ahoj, ahoj. Dobre, stop. Skúsme si toto len, dobre? Takže, jedno kročkujem, mám frajera, mám že, to že mi rozkáže, hej, keď sú pobočkám ho kráčam, a potom druhýkrát roztočím. Tak pripravuje sa, OK. Predohru daj, buď taký dobrý maličku. Jedno kročka vľavo, skúšame. A teraz sa hojdame, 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 hojdame. A zrýchlim krok, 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 krok. A poskok, hop, hop, hop. Super, toto keď sa naučíme parádne, tak to zvládneme potom aj ďalej. Potom to bude presne to isté dookola do druhej strany. Takže ešte raz pripravme sa. A jedno kročkujeme doľava a šup. Ľava, pravá, ľava, pravá, ľava, a rozkočím, a pa, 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 poskočím, šup, pa, pa, super, a teraz presne to isté si vyskúšame do druhej strany, dobre? Posúvam sa doprava, Kali dvihne pravú ruku, Kali dvihne ľavú ruku, Kali dvihne ľavú nohu, a super, už sme sa aj rozcvičili, paráda, ideme doľava teraz, doprava, pardon. Už som sa ja domotal, dále do pravej strany, presne to isté, kráčam jednu kročku, rozhojdám sa, rozkočím sa, dobre? Vyskúšajme si to s hudbou, maličká predohra a ideme. Hojdám sa a rozkočím. Poprosím, organizačne ma upozornili, že tam sa strašne tlačíte a skúsme to urobiť poza ten múrik. Takže... No... Super, aj krížom. Teraz nás mestskí policajti nevidia. Dneska to je dovolené, presne tak. Super. Ó, tak toto sme fakt ešte nemali. OK. Ešte raz skúsme si to isté doprava. Len nech sa zgrúpia. Urobia krúžok, chytia sa a ideme doprava. Priprav sa, hneď spievame 3 a krok spolu, krok spolu, krok a kráčam. Kráčam, pravá ľava, roztočím, hop. Zastavíme, dobre. A tu nebude taký poskok, keď pôjdeme doprava, tak nebude takýto poskok ten, ale budeme, že mojoho frajíra a budeme troška dupkať, dupem, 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 pravá, ľava, pravá, ľava, s tým, že budeme kričať, dievčatá zakričia, čo? Ale najprv ja to poviem, aby sme rozumeli. Slova sú ujujú, ujujú, naše mojo čiči, tu v mojom roce dva, vedoprosa, nebudzeme ja chodiť posla, ujujú, ujujú. Dobre, teraz máme to skúsiť zakričať všetky na javisku 3 a... Ujujú, ujujú, naše majoči šmitru, ujace zna veľa prosa, nebudem ja chodiť posa, ujujú, ujujú. Super, a k tomu skúsime dup na mieste najprv, 3 a... Ujujú, ujujú, naše majoči šmitru, ujace zna veľa prosa, nebudem ja chodiť posa, ujujú, ujujú. A teraz to isté všetci vyskúšame a budeme sa pomaličky posúvať doprava. Ujujú, ujujú, babi ukážu, sedem, a? Ujujú, ujujú, naše majoči šmitru, ujace zna veľa prosa, nebudem ja chodiť posa, ujujú, ujujú.
a tu zastavíme. Skúsme si toto a všetci kričíme 7 a... Ujujú! Stop! A toto je prvá melodia, ktorá sa druhýkrát znovu zopakuje. Takže, všetci začneme. Krátka rekapitulácia. Doľava, kráčam jednou kročkou. Rozchodím sa, roztočím sa, poskočím. Doprava presne to isté, chôdza, roztočenie a teraz neposkočím a začnem kričať, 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 až tak zastavím. Tak sa pripravme. A jedno kročka doľava, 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 hojdám sa, hojdám sa, hojdám sa a roztočím. Hop. Točím, tap, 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 poskočím a to isté doprava, jedno kročka, šup, pravo, hop, hojdám sa, hop, tap, hojdám, tap, a roztočím. Pozor, dupeme, dupeme, dup, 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 ujuju, ujuju, naše moje čísmi drum, ujedec máme do prosa, nebudem jak ujim, ujuju, ujuju, super, zastávame po tade. Prvú časť máme. Druhá časť je presne taká istá, jak bola prvá, len iná melódia bude, dobre? Takže, kontracívka do špívania. Pesničku zaspívame jednu slovu, dievčatá. 3 a... A všetko poznáme, čo k tomu potrebujeme, presne to isté budeme tancovať. Chyťme sa, držíme sa, takže dokričali sme, ujuju, ujuju, stojíme, spievaš. 3 a... Hop, a doľava, šup, hop. Kráčam. A roztočím. Poskočím na záver a doprava to isté. Hop, spolu, krok, spolu, krok, spolu. Ešte stále, ešte stále. A hojdám sa, pravá, pravá. Dohodu, ešte stále, ešte stále, ešte stále. A roztočí, a... Poskočíme, hop, pam, pam. Súpiš. A teraz ideme spievať, kričať. Toto, čo teraz spievali. Kontracívka do špívania naše skoro neodáva. Že by válal, vešelila, vyše u nej mac cešila. Skúsme si to zakričať najprv na javisku. 3 a... Kontracívka do špívania naše skoro neodáva. Že by válal, vešelila, vyše u nej mac cešila. Super. A teraz to skúsime všetci spolu, aj tu, aj tam. 3 a... Kontracívka do špívania naše skoro neodáva. Že by válal, vešelila, vyše u nej mac cešila. Super. A teraz skúste len vy tam, pri fontáne, 3 a... Kontracívka do špívania naše skoro neodáva. Že by válal, vešelila, vyše u nej mac cešila. Super, nemáte ozvučenie, to nevadí, nás je lepšie počuť. OK, tak, skúsme si toto kontracívka zatancovať celé ešte raz, OK? Skúsme, začíname, chvála predohra a ideme na to. Dobre, zastávame sa, tak ideme celého začiatku. Dobre, spojíme prvú, druhú melódiu. Chápme sa, ideme. Jedno kročka vľavo. Hojdám. A doprava to isté. Hojdám sa. A roztočím, kráčam. Pam, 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 pam. A dupe, dup, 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 dup. Ujuju, ujuju, najši moje oči si krú. Ujuju, ty slave do prosa, nebudem ja hodit posa. Ujuju, ujuju. Čakám. A jedno kročka vľavo. Ľava, prava, ľava, prava, ľava, prava, tista, tista, tista. Všetko nemocne
ľavej strany. Jedno kročka vpravo. Rozhoj dám sa. Stop. Takže tá schéma ostáva taká istá, presne, dobre? OK, a teraz, tretia melódia. Tu budeme potrebovať také dve cifry, ktoré budeme používať. Takže, prvá bude asi taká, že začneme ľavou nohou. Ľava, pravá, nohy skončia od seba. Skúsme si to, 7. A raz, dva, tri, 4, 5. Prenesiem váhu tela z jednej nohy na druhú, dobre? To nebude vedieť, bude sa len hojdať, dobre? 7 a rampa. Ľava, pravá, ľava. Ešte raz, 3 a bežím. Ľava, pravá, ľava. To isté z druhej strany, pravá začne a pravá, ľava. Doprava, doľava, doprava. Teraz skúsime pára aj doprava, aj doľava, aj doprava. 3 a doľava. Hojdám sa, a do druhej strany. Doprava, hojdám sa, a ešte raz to isté. Rababa, pam, tada, tatik, a tarara, hop, a hop, a zastavím sa. Super, no tak máme. A teraz, pesnička, na ktorú budeme vlastne spievať, je Kedy až je podával. Skúsme si zaspievať, tak nejaké? Takže budeme striedať jednokročku, rýchle točenie, to znamená, že z jednokročky, babi, kračajte jednokročku a hop, šup, šup a roztočíme, tu sa zastavíme, hop, pa, a teraz bude tá cifra, 3 a prejde doľava, doprava, hop, doprava, hop a šup a šup. Tretíkrát pam, pam, pim, pam, pam, štvrtýkrát pam, pam, pim, pam, pam. A teraz budeme naspäť točiť, OK? A točíme. Raz a dva a raz a dva a zastavíme, hop, pam, pam. OK, tak si to všetci skúsme spoločne. Ja vám to budem samozrejme hovoriť popredu. Takže, ideme jednou kročku, bravo. Dobre, a ešte raz to isté smejme. 5, 6, 7 a jedno kročka, druhý krát, tretí krát a točím. Roztočím tam, ram, pam, pim, pam, pim, pam a cifra ide a doľava, šup, hop, hop, doprava, hop, šup, pam, doľava, hop, nevadí, nevadí, len zvedí pulme, hop, hop, šup a roztočím doľava. Super, ja myslím, že to bude stačiť, keď toto isté zopakujeme dvakrát celé. A na záver toho celého, na konci, sľubujem, budeme kričať, že Karička Čortová, folklory si to poznajú, babi to zakričia same, 7 a Karička Čortová. Super, a toto juju znamenalo pre nás, že to bude výskok. Babi ukážu, 7 a
Ju. Dobre, len odraz hore. 7 a ju. Super. Skúsme si to všetci, nikto nemusí vysoko vyskočiť, len sa odlepí od zeme. 7 a hop, šup. Ešte raz 7 a hop. A kto vie juchať jucha? 7 a súpiš. A teraz skúsime všetci s pokrikom, ale už sme otočení na stre a dupeme. Karička čortová, 7 a karička čortová, šena bola mala. Keselané, neselané, vyselané. A vyskočíme. Hej, hop. Super, dobre, tak si skúsme túto melódiu poslednú ešte raz. Môžeme. Jedno kročka. A roztočím sa. Hop. Zastavím a cifra doľava. Doľava, šup, hop, doprava, hop, tam. A doľava prejdeme, doľava, šup, hop, pam, doprava. A točíme teraz, točíme. Hop, hop, tipsa, gava, gava. Jedno kročka, točím. Doľava. Cifra, šup, stop. Trošku komplikovanejšie, ale my si nemusíme úplne zľahčovať situáciu. Takže ešte raz opakujem, jedno kročka, potom točenie, potom cifra, potom točenie. A potom zase jedno kročka, točenie, cifra, točenie. Ťažké? No toto. Naučíme sa. Dobre, tak pripravme sa. Skúsme si to ešte raz, túto tretiu melódiu poslednú s touto cifrou. 3 a jedno kročka. A točím. Zastavenie a cifra. Doľava, šup, hop, doprava. Ešte dvakrát. Poslednýkrát, a točenie doľava, op, točí. Zastavenie, a to isté ešte raz, celé. Doľava, šup, jedno kročka, doľava, točím doľava. Zastavím, cifrička, doľava, šup, ipa. Tak, kratička predohra a ideme od začiatku. Jedno kročka. Zastavenie, a to isté doprava. A rozhojdám sa. A roztočím. Budeme kričať, pozdraviť sa do špívania. Nie,
poďme. OK. A ide cifra doľava, tak, doľava, no, doprava. No. Ešte na krav. A roztočím, vľavo. Už sme dokaričkovali. Veľmi pekne vám ďakujeme. O chvíľočku si povieme, či sme prekonali rekord, ale ja myslím, že dneska sa nám to naozaj podarilo. Ťažké to bolo. Juroši, ďakujem.